na zdarně to pěre Green Hell Hardcore. Máme 47. deň a stále nepršalo. Pane Bože, sucho je brutálne. Už ma fakt nebaví vláčiť tá voda. Ja som postavil druhú čističku na vodu aj sem. Ako stále, keď idem dole, tak donesem 4 bidóny vody, ale už to je strašne otravné. Pane Bože, nech už začne pršať. Prosím, prosím. OK, ale natopil som nejaké železo. A tuto som narobil nejaké boxy. Mám ešte dvakrát železo, plechovice sa už míňajú. Ale narobil som 15 šípov. 15 kovových šípov, takže dúfam, že to bude OK. Podarilo sa mi zabiť jedného pásalca a chcel by som skúsiť ešte jedného, ak by sa dalo. Neviem, pretože som počul, že zbroj z pásalca je vraj najfre. Je lepšia ako kovový armor, ale neviem, nemám to odskúšané. Štatistiky to nemá žiadne. Prasa pojašené, ak tu beží. Takže rád by som ešte jedného pásalca. Tak či tak sa nám ešte suší meso. Ešte chvíľku a myslím si, že aj bude. Dole som postavil jednu pascu na ryby, tú veľkú. Zaujímalo ma, ako to vyzerá. Tak poďme na ňu pozrieť, či sa niečo chytilo. A niečo tam pláva. Čičilda. A dokonca dve. Čo to sú za rybky? Dosť veľké. Fajn, nahodíme tam ešte nejaké červy. Tentokrát som dával tie červy z mesa, ale mám tu jedného červa. Ak by som mal kam dať bidón, boha. Mám tu jednu larvu, ktorá je z ovocia. Tak skúsim teraz tú larvu. Tie dve ryby sú celkom fajn. Skúsime to spracovať. Takúto rybu neviem, či som ešte mal. Ale podľa mňa tie ryby budú narovnako ako piranie a podobné veci. Nevadí. Nech sa to chytá, takže veľká pasca na ryby chytá, myslím, že dve ryby, možno aj tri naraz, bývajú hajzla. Mám ťa dole, kým na teba nešlapnem. Ahoj. Tak. Dnesko si nechaj, ako vždy. Trošku som tu rozhodil spajky. Spajkové pasce. Ale. Niekto nám to tu rozbil a vyzerá to... Neviem na koho. Fajn, nevadí, ale tie pasce, chvála Bohu, styky tam ostávajú. Stačí iba nejaké listie, tu možno aj nejaké mám. OK, mám. Pretože tieto tu som našiel jedno mŕtve prasa, jedného mŕtvého leguána, ako mi veli do tých pascí. Ale chvála Bohu, netreba žiadne styky na opravu. OK, listie tu máš a natiahnuť. Fajn, pasca hotová. Tuto kolo sprchy, pretože vtedy sa tu motal hajzel dosť okolo tej sprchy a mám obavy. Keď mi zhodí sprchu, tak je to dosť nákladné. Preto som postavil aj druhú čističku na vodu tam. Ak by náhodou, tak máme rezervu. A keď potrebujem nalievať vodu na miešačku, tak mám to blízko. Trošku si odpálime a rýchlo, kým ešte torčka vydrží. Takže, jedna vyhňa, druhá vyhňa. A uhliareň. Je, tak to bolo v poslednej sekunde. A čo teraz? Budem čakať iba na to, kým sa vypálí železo. Potrebujem dať vypáliť formu na sekeru, ešte jednu. Čo sa týka oštepu... Á, je ešte celkom schopný. Ešte nejakú durabilitu má. Neverím. Začalo pršať. Pane Bože, vďaka. 47. deň, konečne. Konečne nám začalo pršať. Tak, nech sa nám to všetko naplní. Výborne. Mám ešte zo pár starých šípov. A ja by som rád skúsil ešte jedného pásavca. Ten sa myslím motá stále tuto dole. A, tam to je. Tuto som ho zabil aj minule, takže... Problém je trafiť ho do hlavy. Dostal. Výborne. Bude druhý armor. Skvelé. Vráči. Jeden mi zdrhol. Aj s mojim šípom. Hľadal som ho, ale už som ho nenašiel. No v tejto džungli, keď niekam zabehne a skape, tak to je bruser. Prestalo pršať, ale je to dobré znamenie, že suché obdobie je preč. Aspoň dúfam. OK, čo robí železo? Železo ešte potrebuje. Poďme vyrobiť teda ten pancier. Zrejme na nohy dáme potom spásavca a na rukách si nechám kostený, len potrebujem jeden bananovník. Bude na výrobu. Bež už preč, prosím.
Oh. Toto nebolo prasa. Nie, tamto je mačka. A dostala. Nevyskočíš hore, že nie? Kde si? Nevidím ju. Bojím sa zlísť dole. Pretože prasatá mi stále prebehujú cez steny. A oni to nejak nevnímajú, alebo nie je to kolízia s tými stenami. Kde je tá mačka? Boha. OK. Skúsim ísť dole. Tak čo jedine, že vybehla druhou stranou. Neviem, trošku sa mi nepáči, že tie zvieratá nemajú tú kolíziu s tou stenou, pretože prasa koľkokrát mu prebehne cez stenu, už postavenú, nerozostavanú. A toto je tak trošičku o ničom. Ten dom potom stráca nejaký zmysel tej obrany. Nie je tu tá mačka niekde v rohu bugla, že nie? Nevidím ju. Fajn, pomeň na ten armor. Takže, vyrobiť. Jeden banánový list a myslím, že dvakrát lano. Áno, zbroj spásavca. Takže mám už dvakrát zbroj z kosti. Daj to dole. A zbroj spásavca. Máme dvakrát zbroj spásavca. Chcem sa pozrieť, čo mám na rukách. 21% a 50%. Takže ten 21% hodím do prdele. Na rukách máme teda cez 50% armor z kosti a na nohách máme zbroj spásavca, tak som sám zvedavý. Aká tá zbroj je, aj keď na to ťažko prídeme, pretože nemá to žiadne staty a pri tom fajte ťažko odhadnúť. Premýšľam, kam pôjdeme na raid a myslím si, že by sme mohli ísť na sever. Na severe je jeden camp, myslím, že tam majú ten weapon rack, to sme robili ako posledné. V starej sérii, ale poblíž neho je ten jeep a ja už fakt chcem ten bidón, pretože toto tu je na nervy. Tak, čepel mám, toto sa ešte robí, ja si zoberiem uhlie. Tie boxy sú skvelé na ukladanie, ale to vyberanie z tých boxov, pokiaľ by to šlo cez shift, nemám s tým problém, ale ajajaj. Fajn je tma ako v rohu, takže staty sú OK, ja to idem vychrápať do rána a vyrážame. Dobré ránko. A pravda, dáme si nejakú polivočku. Sekeru máme, luk máme, obsidianová čepel. Možno by som mohol zobrať, mal som tu niekde obsidianový oštep. A, toto je. Začína pršať, ale ideme na cestu. Nie je o čom. A toto je náš starý flek. Je to dosť krpaté. Ne, myslím, že ten Escobarov tábor je lepší. Toto tu je strašne krpaté. Ako dá sa to tu vysekať, ale čo ja viem. Ten Escobarov tábor má niečo do seba. A poďme ďalej. Smrť nepriateľský tábor. Prasiatka. Trošku má séria, keď tá mačka vybehla. Proste, že to tu nežije tak trošku svojim životom ako Várku. Že by tá mačka šla aj po tých prasatách, aj po tých domorodcoch, ak by náhodou. Ale nie, tie zvieratá sú zafixované čisto na vás a dovidenia. Dobre, myslím, že tady je to hore. A mohol by som byť na dostrel od nich. Áno, tuto niekde oproti nám je kemp. Áno, už vidím chatrče. Fajn, dajme si trošku energie. Nemám zatiaľ dobrý výhľad ani na jedného. A možno tento vzadu. Jú, ale keď vybehnú všetci, budem v prdeli. Ale tak skúsime. No. Dobre, jeden je dole. Tomu sa mi celkom podarilo trafiť. Nie, teraz začne pršať. A
Fajn, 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 bežte, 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 kde ste? To je jeden. Ne, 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 ne. Zvrháme, zvrháme. Kde ste, kde ste? Nemám žiadnu luku, takže armor zrejme zachytil, čo bolo treba. Ďalší skapal. Dobre, ty by si mohol tiež, čo? Ne, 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 ne. Skap, skap, skap. Dobre, zdrhačka. Trošku šípi. Ne. Tento je dole. Aj, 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 aj. Skap, dobre. Vrať mi šíp. Videl som, že ho máš. Tak, keď nedáš takto, dáš takto. Ale žiadne zranenie, všetko odnesol armor. Neviem ale, či sú všetci. Videl som piatík a neviem, či som nedal len dvoch. To vidím ďalšieho, ale tak oni sa zjavia. Ale tak ten armor pomohol. Poď, je tu, ešte je tu, ešte je tu. Dobre. Nie. Dívaj, jak to strieľa úplne mimo. Dobre, hlava. Takže chlapi, povracajte šípy. Nič, chcem pobrať čo najviac šípov. Neviem, koľko ich mám, 10. Takže 5 ešte niekde leží. Ale viem, že 2 šli vzduchom, tuto. Okej, ale máme. Stojan na zbraň. Vybavené. Jeden camp by bol. Dajte vodu oši. 11, ešte 4. Ale tie asi nenájdem. Tuto skapal dole ešte nejaký. A, tuto. Ale neviem, či máš nejaký šíp. Že by? Áno, z prdele ti trčal. Prvý raid hotový. A myslím, že tu je ešte jeden camp. A to je asi tak všetko. Čo sa týka, myslím, že ozbrojených campov. Neviem, či za tým bambusovým mostom je tiež nejaký ozbrojený camp. Teda strážený camp, nie ozbrojený camp. Tak skúsme to tady to. Myslím, že by som sa tadiaľto mal dostať k tomu jeepu. A hodín máme 3, takže každú chvíľku to bude chcieť nejaký tábor. Á, bugle prasiatko, ale mám dosť mesa mojho, neboj. Neboj sa. Fajn, poďme tady to. Myslím, že sme pri jeepe. O. Áno, tu je jeep. Medik by sme mohli. Tak. O, bacha na to hniezdo, nech nejde za mnou. OK, a predĺžená ruka zákona. Tak nič, tento zjesť. Príčetnosť plus 10, dívaj, skvele. A bidón, konečne bidón, človeče. Paráda. Prášky na bolesť, vieš čo, daj, vidíme. Bidón, nesranduj, musí tu vojsť. Naber. 58. Tieto bidóny by som nechal asi aj tu. Je to zbytočná váha, aj keď chcem vedieť koľko. 41, 42. Je to kilo. No, jeden zoberieme, uvidíme. Fajn, spravíme tábor tuto. Myslím, že to by nebolo zlé. OK, idem hneď na to. Budeme chrápať pri jeepe. Hotové.
Oheň máme. Bungalo máme. Prestalo pršať, takže asi je čas naplniť bidón. Tak a... Takže si poďme nabrať vodu do bidóna. Tam je ďalší kokos. Tu nie je voda. Teraz sa tady auto valila voda. Aha, tak to asi len keď prší. A tuto táto mláka, to nie je akože voda? Nie, bohužiaľ. Takže vodu si nenavarím. Meso, orech a zožerieme ten med. A vypí tú vodu. Každopádne sme full. OK, idem chrápať. Nemá zmysel motať sa tu. Takže ráno. Dobré ránko. Oheň dohorel. Tadiaľto sa valí voda. Aha, takže je tu fyzicky voda, ale len počas obdobia dažďov. Teda respektíve keď prší. Skvelé. Sme neďaleko výťahu, takže teoreticky by som sa mohol dostať až tam. Asi to tak aj urobím, skúsim to. Hádam, nestretneme mačku a potom by sme raidli, neviem či to stihnem dnes, ale raidli by sme aj ten druhý camp. Nech to zbytočne nesmrdia. A fakt viem o dvoch kempoch, ktoré sa tu dajú raidovať, takže netuším. A netuším, či ich je tu viac. Dajte vedieť, ak ich je tu viac. Ale na čo som zabudol, chcel som sa pozrieť na ten armor. 30%. 3%, takže tento dostal brutálne. 43 a 23. Takže ten armor dosť dostal, ale je to úplná pecka. Pomáha to, strašne. Prakticky dostal som asi 4-5 hitov, neviem. A absolútne ani jedno zranenie, čo je úplne skvelé. Tá hra vyzerá super a aj je super, ale podľa mňa tá mapa je strašne malá. Dá sa to tu prejsť raz, dva. Smyčková pásť. Ani som netušil, že už som tu pri jaskyni. Keď sa mi neukáže záznam, tak to preleziem len taký fukot. Kde je druhý orech? Tu je, OK. Tak poďme pozrieť na výťah. Ale myslím si, že tuto nie sú žiadne zmeny. A je to tu. Výťah. Myslím, že ostanem tuto. A šli by sme raidnúť ten ďalší tábor. Technicky by som to mohol stihnúť ešte teraz. A môžeme to aj skúsiť. Ruščurica. Vieš preč? Uvidím, či sa mi k ním podarí dostať a netuším, koľko ich bude. A neviem taktiež, keď som išiel na týchto, či som bol strašne blízko, že šli okamžite po mne. Ja, pasavec. Zišiel by si sami, ale ináč, kámo. Nechceš mi dať armor? Aaaa. Šiel do ryti aj s mojim šípom, ale toto myslím nebol pasavec. Okej, tamto hore sú prasatá. Viem, že sa tu niekde motala aj mačka. Nazdar. Tuto sme už myslím boli v minulej časti, teda v predchádzajúcej sérii, ale keďže je tak pekne, poďme pozrieť na ten výhľad. Ten neomrzí. Škoda, že tá mapa ešte nefunguje. Ja hovorím, potrebujú tu otvoriť ešte hodne veľa map, aby to bolo zaujímavé, lebo čo ja viem, keď to človek chvíľku hrá, tak tie mapy sú proste strašne malinké. Teda tá mapa. Priznám sa, že tú mapu, ktorá je za tým bambusovým mostom, tu ešte nemám nejako prelozenú, ale myslím si, že nejaká obrovitánska záležitosť to nebude. Poďme hodiť oko aj tuto. Jú, dole kemp. Som zvedavý, ako to bude fungovať s tým príbehom.
keď ten príbeh respektíve vyjde, možno to bude fungovať tak nejako, že budeme musieť sprevádzkovať ten výťah a tak sa dostaneme dole do tej spodnej mapy. Tak čo, poďme skúsiť rejdnúť posledný kemp. A tu to máme kemp. Áno, áno. Koľký sú? A 1, 2, 3, 4, 5, alebo 6. Kámo, tak tuto možno aj umriem. Poďme doplniť trošku energie. Energia by bola. Tak to mi nevrav. To letí rovno na neho. Prídem o všetky šípy. Dívajte, rovno pri nich je mačka. Absolutne len prechádzala okolo. Neviem, či si ju niekto všimol. Umáš. Nie. Skabuš. Dobre, je dole. Aj. Nie. Na blízko už nie. Vytrvácaj. Od niekoho som dostal hit, ale neviem od koho. Dobre, jeden dole. A ja nemám šipy. Dobre, je dole. Ale už mám zranenia. Pred mi šípy. Aspoň dva. OK, tak luk. Kde ste? Ustal. Ešte vidím minimálne dvoch. Nie. Dobre, skapal. Kto to po mne? Nie! Sakra, chcel som zobrať čip, ktorá on to spracovala. Ježiš, to zase viem preťažený. Kde ten jeden pes? Tu je. Aha, to je lovec. Aj. Tak ty by si mal ísť v pohode. Netuším, či sú všetci. OK, vyhodíme bordel. No, neviem, na hardcore nezdá sa mi to až tak hardcore. Možno to je tým armorom, ale poďme sa chytro pozrieť, čo mám za bordel. Iba pijavice? Á, nie. Máme zranenie. Tak, zafačuj to. Pozerám, že armor je rozbitý. Takže odniesla to iba ruka. OK, poďme sa obzrieť. Dúfam, že už tu nie je nikto okolo. Zapni armor. 0%. Armor je v prdeli. Rozbitý v prdeli. Čo pásavec? Pásavec má 43 a druhý má 23. Ten pásavec je fakt fajn. Teda, možno som dostával hity hlavne do ruk. Kovový šíp 1, ja skúsim nájsť teraz tie svoje šípy, ale či sa mi to podarí, netuším. O dosť šípov som prišiel, tuto vidím ešte jeden, ale proste nie, a to hajzla spracovávať proste nechcem, ako je mi to úplne na nič, takže koľko šípov nájdem, toľko nájdem, z toho sa nestrieľa. Lidské maso. Taktiež neviem, či tie kovové šípy sú až taký rozdiel. V podstate celý čas som fungoval s tými kamennými a nebol to až taký nejaký brutálny problém. Ale videl som tu zreteľne prechádzať mačku. OK, máme zápis, udiareň. Malá. A kmenový podpalovač. OK, tak si vymeníme. Máme si 100% jeden, druhý.
Tadiaľ tu šla mačka. Zreteľne som ju videl. A tuto mám svoje tri, ktoré som minul. OK, nevadí. Ty by si v sebe tiež technicky mohol mať číp, lebo bojím sa tej mačky. No ja si ten záznam pozriem, či to bola mačka, ale podľa mňa to bola mačka určite. Fajn, nemá zmysel sa to zdržiavať, ja šlapem späť k výťahu. Teraz netuším, či toto je ten pásavec, alebo nie. Vieš čo, skúsim na teba ten obsidianový oštep. Dostal, ale oštep mi nechal, OK, ako chceš. Bacha mravce, písali ste mi niekto, že niečo sa tu dá robiť s mravcami, ale ja netuším absolútne čo. Boha, ja som myslel, že to sú tie mravce. Kurva, už ma poštípal. Šlaga by ťa trafil. OK, nevadí, máme lilie. Kde má drbol? Niekam do nohy, že? Schovaj armor, jasné. Dáme si obklad z tabáku. Jed by mal ísť do prdele a skúsim to dobehnúť k tomu výťahu, že spravím oheň a snažil by som sa zbaviť tej teploty. Problém je, dúfam, že netrafím na mačku teraz, niekde. OK, sme v jaskyni. Dobre, rýchlo tu spravím oheň. Netuším, či to už opravili a v tej jaskyni to má nejaký význam postaviť oheň, aj keď prší. Klacky, jasné. Teplota je stále tam. Tá teplota už odchádza, ale bojím sa, že ma skôr skolí, ako odíde. Wow, nemám energiu, rýchle. Energiu trošku možno doplníme. Poď, dajme si nejaké meso. Zjedz a zjedz. OK. Na rozpálenie ohňa by to malo stačiť. Zapál to, kámo. Tu máš misku. A vieš čo, daj druhú. Ja máme aj tak vodu. Mám tu ešte ten bidón. Tak, prevar sa. A samozrejme, lieky by som mal mať u seba. Áno. No tak, ktorý bude prvý? Tento tu. Tak, uvar sa. A výluch z kvasie. Vypí. Teplota preč. Výborne. Tak by sme to hádam prežili. Ale nebol som si istý. Keď aj ohník horí, šmarím tu ešte nejakú vodu. No a zrejme tu idem postaviť kemp. Neostáva nič iné. Nejdem sa nikam púšťať. Aspoň teraz otestujem, keď začne pršať, či ten oheň vydrží. Takže chatrč. Samozrejme, dajú tu na stred. Takže zrejme to opravili, pretože pamätám si v prvej sérii, keď som sa snažil robiť oheň tuto, v tejto jaskyni, tak či pršalo alebo nepršalo, bolo to úplne jedno. Ale vyzerá, že to už majú funkčné. Fajn, nejaká palma, OK, pôjdeš ty. Oriešky nejak netreba. Tak, ubytko hotové, ohník ešte horí, takže ja ešte prevarím vodu. Čo mi ostalo v bidóne, na jednu dávku nech sa to prevarí, no a budem mať nejakých 30 vody, ale prežiť by som to mal. Aj keď voda je na tom asi najhoršie, no. Tak to kámo vypí, misky zoberieme. A vyšmarím ich tu, dúfam, že bude pršať. Trošku sme to dvihli, ale žiadna sláva. OK, tak ja idem chrápať. Máme ránko. Napršalo niečo. A niečo, áno. Dívaj, vypínač, som si minule nevšimol. Dá sa to stlačiť? Nedá. Nevadí. OK, ale ja by som to ukončil asi tu. Dali sme teda oba kempy. Raidli sme ich s jedným armorom. Teda na nohách vydržal, ruky lahli.
Ale myslím si, že ten armor pomáha hodne. Čo som trošičku v šoku, nezdá sa mi, že ten hardcore, čo sa týka tých súbojov, je až taký hardcore. Tie kovové šípy možno niečo pomáhajú, ale nevidím až taký rozdiel, aby to stalo nejako za namahu vyrábať. Boli hity, keď som strelil jedným kamenným šípom alebo čisto dreveným, dal som hlavu a zabil som domorodca proste, alebo som do neho nasolil trie a skápal. Tuto pri tých súbojoch to bolo tiež tak. Ja viem, že som nemal čas mieriť na hlavu, ale pokiaľ som mu dal tri kovové šípy do tela, tak tiež musel som ho doraziť ešte oštepom. Ale máme to raidnuté, recepty máme, takže neostáva nič iné, iba cesta domov, ale to si necháme na budúce. Nejako sa doplazíme domov, pretože obzerať tu už asi moc niečo, možno technicky by sme sa mohli zastaviť za tým bambusovým mostom, kde sme minule nestihli. No a som zvedavý, keď dojdem domov, keďže sme raidli až dva kempy, čo tam doma bude. Koľko ich príde natrhnúť mi riť. No uvidíme. Takže to bol Green Hell, hardcore v úvodzovkách, pretože sa mi to moc nezdá, no ale nevadí. Ja díky moc, že ste tu boli, my sa Adam vidíme v ďalšom dieli. Zatiaľ čaute.